Vypravené úvodné vhadzovanie a kanadský coach Dave Tippett posúva proti hrivíkovej formácii od začiatku tú Tarasovu. Kanadský kapitán Kevin Bieksa, jeden z najskúsenejších obrancov, aj keď medzinárodne nie je veľmi mohli páliť, ale z prvej to úplne nebolo. Slobodová strela, gól! Využívame presilovku a nad Kanadou vyhrávame 1-0. Kadri vyhraný z trestnej lavice po tom, čo táto lajna už niekoľkokrát sme to tam tlačili, že už treba strieľať. Takto prišlo ku Karolovi Slobodovi, ktorý si schoval prvý reprezentačný gól na veľmi pravú chvíľu a hneď si prišiel vypýtať puk od rozhodcu. Skvelý moment, je to jeden z tých hráčov, ktorých som spomínal, že musia strieľať. Ja už som tu gestikuloval, prečo nestrieľa Miklík z prvej, prečo vracia puk znova Slobodovi, ale nakoniec toho je prvý gól. Veľmi dobre sa tam postavil Miro Šatan, slonil Skrivensovi a puk prepadol Skrivensovi až za jeho chrbát. Vedieme 1-0. A má až v tejto chvíli Joel Ward vynikajúci, Laco. Ale teraz už nestihol zakročiť proti Garrisonovi. Príliš dlho hrala Kanada v našom obrannom pásme, príliš často strieľala, nedokázali sme dostať puk od Jana Laca. Už tú Wardovú príležitosť neškodnil zázračným spôsobom a na Garrisonovú delovku zareagovať nestihol ani on. Už bol aj rozhodený. Toto bol ešte neskutočný zákrok Jana Laca a na túto strelu absolútne nevidel Joel Ward, veľmi dobre slonil, Garrison to trafil veľmi dobre. Je vyrovnané 1-1, ale po tom našom strelnom góle Kanada zvýšila úsilie. Bola dlhý čas v našom útočnom pásme. V jednom zo striedaní bol v našom obrannom pásme doslova chaos. Chalani sa pozerali jeden na druhého, nevedeli, koho si majú chytať. Prišli aj šance a následne aj vyrovnávajúci gól Kanady. Aby sa dostal do breaku a teraz ľutujeme to, že Cody Hodgson prestrelil Jana Laca a Kanada sa dostáva do vedenia. Na začiatku 48. minúty stretnutia prehrávame 1-2. Je to veľká škoda. Teraz vznikla taká zvláštna situácia pri striedaní. Martin Marinčík naskočil na ľad. Chvíľočku sme boli na ľade 6. Zapojil sa do bránenia, ale trošičku zatlonil pravdepodobne Janovi Lacovi pri tejto strele. Hodgson triafa veľmi presne na Janovú lapačku. Prehrávame 2-1. A to je už druhý gól, ktorý sme inkasovali pri striedaní, aj ten rozhodujúci Klepišov vo včerajšom stretnutí proti Česku, aj teraz v momente striedania. Aj to je taká malá daň za tú neskúsenosť, no malá, nie až taká malá, ktorú platíme, ale jednoducho máme tu mladý tým a musíme sa s tým pasovať. Chcel zareagovať náš gólman aj teraz proti Tarisovmu prieniku. Ešte strieľa Bieksa a puk končí, tečovaný puk končí v našej bránke. Prehrávame s Kanadou 1-3, 2 minúty a 4 sekundy pred koncom tretej tretiny tohto stretnutia. Veľmi smolný okamih zráža nádeje nášho tímu na zabodovanie aj proti Kanade po šťastnom zakončení kanadského kapitána. Ako náhle sa Kanada vymanila z nášho tlaku, pretože naši chlapci hrali stále v útočnom pásme, prišla táto strela od Bieksu. Jano Laco zasiahol, neviem od koho to bolo tečované. Ten puk si našiel cestu takým oblúčikom až za Lacovým chrbtom. Tým pádom prehrávame 3-1, ale pravdepodobne niekto z našich ten Bieksov projektil tečoval presne. V podstate Laco naď prehodil Jana Laca. Hráva Wardovi, ktorý zvyšuje dokonca na 4-1. A z pohľadu výsledku by nám to teoreticky mohlo byť jedno, ale jednoducho treba sa sústrediť na koncovky. V podstate Kevin Bieksa strieľal gól na 3-1 v identickom čase, ako včera Jágr vyrovnal na 2-2. No a teraz Joel Ward, keď už si naši mysleli, že asi sa ten zápas skončil. Tak bol to prehratý súboj v rohu klziska. Burrows tento súboj vyhral, predložil vynikajúcu prihrávku Joelovi Wardovi, ktorý trafil pod vyrážačku nášho brankára. A jeho druhý gól v dnešnom zápase. A zvyšuje stav stretnutia na 4-1. 4 góly Kanady a pritom Jano Viedenský je švarný.
Už len bude zrejme nastreľovať Puk, tak ani to nie. Takáme nakoniec tohto stretnutia, ktorý je tu v tejto chvíli. Máme za sebou ten náročný dvojzápas, ktorý odštartoval naše pôsobenie na majstrovstvách sveta. Treba povedať, že výkonnostne to zvládli naši nad očakávanie. Koniec koncov máme jeden bod, ktorý sa berie ako bod navyše, s ktorým sa vopred nerátalo. Ale v prípade lepšie zvládnutých koncoviek zápasov sme mohli tých bodíkov mať viac.